OK, takže čaute všetci a dneska budem hrať Squid Game za Guarda. Takže uvidím, typnite si do komentárov, koľko ľudí zabijem. Aké budem mať minihry? Red light, green light, honeycomby, hide and seek, jump rope, glass a Squid Game. OK, takže poďte pekne. Som tu jediný guard, takže všetkých mám na starosti ja. Nie je tu ani frontman, takže ako keby ja velím teraz týmto hrám. Takže poďme. Red light! Green light! Red light! Green light! Red light! Green light! Dobre. Red light! Green light! Nice. Red light! Green light! Red light! Nice. Green light! Red light! Green light! Red light! No jak mám ešte telo, takže ja tam bežím. Dvanásť hráčov bolo eliminovaných, OK. Lebo mi sa raz stalo, že som bol guard a hneď po prvej hre skončil, takže... Takže lol. Ale hráme ďalej teraz a dúfam, že... Hej... Clean up! OK, koniec. What the fuck? Čo sa stalo teraz? Celý nás hráčov bolo eliminovaných. Uha.
To bol taký fajtík. A teraz to bol, že po prvej hre bola hneď noc a potom hneď rebelia. Takže, no, teraz to bude zväčša iba nuda, lebo tuto málo kto si myslím, že vypadáva. Nice, dvaja sú mŕtvi. Keďže to nebolo až tak zaujímavé, tak to tu skrátim. Chodil som vlastne po tej celej aréne, hľadal som mŕtve telá a potom som ešte strieľal tých seekerov, ktorí nikoho nezabili. Takže je tu ešte 8 ľudí. GG, jeden typek. Koľko tu je ľudí? 7. Máme teraz. Glass bridge. OK. Dobre, som tu. A teraz. Dobre, takže teraz, kto pôjde? Koľko na to majú? 2 minúty. OK. Čas ľudí ešte máme. Dobre, dali. Čau. Tak frontman príde v polke hry. No, respekt. Pekne. Dávajú. On preskočil 2 skielka. Zostreliť. Nie, dobre. Aj toto. Nice. Sú dobrý. Ako kámo, to všetko bolo, jeden hráč bol. Dobre. Let's go! Nikto, však jeden umrel, what the heck? No, 6 na finále. No, to bude zaujímavé. Gratulujem! Sanvit vyhrala Quick Game. Nice. Tak ja vám tiež ďakujem za pozornosť a čus.